vítam vás v ďalšom videu. Dnes si ukážeme, ako vyrobiť túto domácu dymovnicu. Tak, a postup je ľahký. Zoberete si nejaké kinder vajíčko, alebo ja neviem čo proste a obalíte to alobalom. A to bude všetko. A to potom iba zapalíte, chvíľu to podržíte, tam ten zapalovač, kde je na tom mieste, tuto ako napríklad. A tam to necháte nejakých 5 minút zapalené. A to potom sa ten plast ako začne roztápať a viete ako plast dymí, no tak vlastne to bude dymeť. Tak, to bude všetko z nášho videjka. Tak, nezabudnite na čo neviem na čo síce, to nevadí. Tak, dovidenia! Ešte bude minúta. Ešte chvíľu. Na záver. Dovidenia!